Ja by som vás všetkých privítala na dnešnom stretnutí dvoch politických strán, stranu Hnutia za demokraciu a tiež stranu Občianskej solidarity, ktoré sa dnes stretávajú, aby potvrdili svoje dlhomesačné alebo niekoľkomesačné rokovania tým, že sa uzniesli podpísať dohodu o vzájomnej podpore a o politickej spolupráci pri presadzovaní spoločných cieľov a záujmov. Určite všetci poznáte zástupcov, ale aj napriek tomu si dovolím vám predstaviť pána Manteho, zástupcu za HZD, pána Petra Končeka za stranu Solidarity, Občianskej solidarity a pána Cyrila Betuša taktiež zo strany Občianskej solidarity. V podstate by som odovzdala slovo niektorému zo zástupcov. Tú jednotnosť, v podstate tie rovnaké myšlienkové pochody, tak keď som tu po ruke, tak budem prvý ja. Ja by som len chcel povedať toľko, že táto naša dohoda je výsledkom niekoľkomesačnej práce a spolupráce týchto dvoch politických strán. Ja som veľmi rád, že na východnom Slovensku sme práve my, dve politické strany, ktoré tak trošku začíname. Našim záujmom je v prvom rade to, aby sme na východnom Slovensku v dostatočnom predstihu pripravili najmä komunálnu politiku a o to sa chceme zaoberať. A ja by som možno ani nenazval slovo politika, ale v podstate my vidíte, čo sa v podstate u nás deje. Takže my sme si dovolili pripraviť a myslím si, že ešte stihneme do konca roka tlačovú besedu, kde budeme podrobnejšie informovať o našej práci a snáď na záver môjho vystúpenia by som chcel povedať, že som veľmi rád, že jednoznačne sme sa zhodli na jedinom kandidátovi na funkciu prezidenta Slovenskej republiky a tým je náš terajší prezident a čestný predseda Hnutia za demokraciu, pán Ivan Gašparovič. Takže to je náš prvoradý cieľ, ktorý chceme v týchto troch voľbách, ktoré nás čakajú na budúci rok, spraviť, a to je prezidentské voľby, eurovoľby, ako viete, a najmä, čo nás zaujíma osobne na tej komunálnej úrovni, tak to budú voľby vyšších územných celkov. Toľko z mojej strany. Čo sa páči. No, ja si myslím, že to podstatné tu bolo povedané, snáď len na doplnenie dve veci. Táto dohoda o vzájomnej podpore a politickej spolupráci, ktorú dneska potvrdíme svojím podpisom, zároveň dáva priestor aj na ďalšiu spoluprácu, to znamená v budúcom roku buď parlamentné voľby, ale určite komunálne voľby. Zároveň by sme privítali, pokiaľ sú v tomto regióne politické sily, ktoré chcú niečo zmeniť v súčasnej situácii, respektíve tretí sektor, stavovské organizácie, nezávislí kandidáti, všetci sú vítaní, ktorí budú chcieť priložiť ruku k dielu. Hľadáme ľudí vhodných, nielen morálne a nejak eticky, morálne čistých, ale aj zároveň aj odborníkov, ktorých byť. To je všetko z mojej strany. Ďakujem za prezentáciu vašich názorov a vlastne za to, že ste nám povedali, čo vás spojilo, aby ste túto dohodu podpísali. Tak vás teda vyzývam k samotnému aktu podpísania dohody. Nech sa páči. Našu prácu, ktorú sme tie mesiaci dali na stôl. Ja dúfam, alebo som presvedčený, že z toho bude profitovať hlavne občan.
Ďakujem. Ďakujem zástupcom. Rádi dám slovo. To poďme si povedať, že vznikla prvá predvolebná koalícia na Slovensku? Myslím, že aj áno. Dá sa tak povedať. Dobre. Dobre? Dobre, a potom druhá otázka. Je možné povedať, že ste sa dohodli tieto dve strany na podpore pána Gašparoviča, alebo jedna strana nie? Myslím, že môže. Aby sme to jednoznačne, aby ste nemali potom výhrady, že sme pustili nejakú dezinformáciu. A vy ste povedali v formáte, že ste sa dohodli na podpore pána Gašparoviča. A pán Konček mi bez chvíľko povedal, že nie je to celkom tak. Takto, tu na tejto regionálnej úrovni, ktorá má pán Gašparovič u nás podporu. Takže môžeme napísať, že na regionálnej úrovni ste sa dohodli obidve strany na podpore pána Gašparoviča. Tak, to je presné. Výborné. Toto som si však presne. No, ja som to možno v širšom povedal, ale tiež musím potvrdiť, že v podstate všetky tieto dohody, ktoré sú tu, medzi týmito stranami sú na regionálnej úrovni. Nie celorepublikou. To je dôležitá vec. Samozrejme, tá dohoda vytvára priestor na rozšírenie tej spolupráce, ale to už zase musia zasadnúť orgány. Budeme doporučovať našim jednotlivých strán. Samozrejme, to nevylučuje ani to, že členovia strany občianskej solidarity v iných regiónoch podporia pána Gašparoviča, ale to sme nechali na nich proste. Dobre. Zmyslo. A keď hovoríte o tých voľbách, je to pán Hunka, či budete spolupracovať aj so SNS, alebo ako? Strana regionov Slovenska má od nás ponuku na spoluprácu. Neprijal? Zatiaľ musia si to objasniť oni. Keď chceme niečo, aby dobre vzniklo, a tak nech to vzniká prirodzene. Nielen strana regionov Slovenska, ale aj ostatné menšie strany sme otvorení rozšíriť túto našu dohodu, ktorú sme dnes podpísali. A ja myslím, že pán Hrúka je tu takým svedkom, takým pozorovateľom by som nazval. A ja si myslím, že časom určite aj strana regionov Slovenska bude mať záujem. Ešte keď ste napovedali. Poslanec som Korského samozprávneho kraja za práve preto pred chvíľočkou spomenutú stranu regionu Slovenska. Práve preto v tejto chvíli... Ste krajský predseda alebo celoslovenský? Ja tu dopoviem, že v tejto chvíli vlastne ešte zatiaľ nie som členom, ale som len teda kandidoval za politickú stranu. Práve preto nie som kompetentný v týchto veciach sedieť na tej druhej strane a sedím v tejto chvíli zatiaľ presne opačne. Ale táto práca týchto mojich kolegov, vlastne predstaviteľov SOS a takisto z HZT je mi vlastne blízka a známa, kvôli tomu vlastne sa vlastne v tejto chvíli, ako začíname nadväzovať nejaký kontakt v konkrétnej veci. Lebo niektoré veci sú známe, a to také, že vlastne sa poznáme a vlastne to je predstava tak o nejakých konkrétnych veciach. Vlastne čo budúci rok vlastne nás čakajú vlastne tie troje voľby pred chvíľočkou, čo boli spomínané. Takže v ostatných regionálnych voľbách sme spolupracovali